Popust! No nepočuješ, popust! No! No ešte dole, hej! Ešte. Videl som oceány, prelietávali. Oceán si ty. Videl si vranu? Naozaj som videl. Lietajú vrany a nie oceány. Zapni, Tominové, oceány nám nepomôžu. No! No! Vypni! Vypni! Čo je to za robota? Trochu som sa zahľadel, na čo mám oči. Ani neviem, ako sa to stalo, no. Čo sa stalo? Vidíš? Poďme. Ja, vidíš. Už majú zase v hlave ženy. Ako sa máte, mládenci? Netreba pomôcť. Poďte, mám pre vás voľačo. Tak ktorú mám odniesť? No ukáž, čo máš. Čo ste takí zvedaví, uvidíte. No, Lilka, aj ty si tu. Poďme. Poďme, chlapi, poďme. Daj sem. Počkaj, ale... Všetci. Daj, pomôžem. Nechaj ja sám. Čo si robila cez leto? Ale okopávala som zemiaky. A vieš, že si opeknela? Pravda, že som opeknela. Nemala som žiadne starosti. Mohli by sme sa večer prísť porozprávať. Na čo to odkladať? No. Nemám pre vás príliš radosnú správu. Nevrav. Čo také? Zlatka sa nevrátila. A čo sa utopila? Kázala mi zistiť vaše adresy. Pardon. Nič. Asi nám chce napísať. Boli ste tu vtedy v noci. No, boli. Čo? Až do rána. Šetrite si na kolísku. Sama si piekla. Ktorý mal v tom prsty? Ja nie. A veď si sa chválil, aká bola horúca. Vy ste sa tiež chválili. Nepoznáš žarty. Pekné žarty. Keď to začnú vyšetrovať, dozvie sa žena, že som chodil za lazníčkami. Nič som s nimi nemal, prisám. Ani s jednou. Teda ani ja nie. A čo ju včeli opelili? Určite to podsypal ten kohút bolesný. On to bol. Idem ho otrieskať o plot. To som ja. To si ty? Počkaj. To si ty dnes videl tých bocianov? Nechaj ho. Chceš, aby to každý vedel? Tak za čo stojíte? Nenecháte ma v tom samotného. Zaslúži si výprask aj za kanonádu, čo do nás pustil. Ale v tejto situácii by to nebolo diplomatické. My nie sme diplomati. Ja som za to, aby sme ho zbili. Určite to bol Polesný. Teraz na to musíme ísť po dobrotky. Prečo? Istotne to bolo. Keby sme na to išli po zlotky, naše ženy sa dozvedia, že sme chodili za lasničkami. Potom si to odskáčeme. Či v tom lietame, alebo nie. Stoj! Musíme sa stretnúť s Polesným. So Zlatkou, ba ani s jednou som nič nemal. Môžem to odprísať. Ani my. Prísaha vám nepomôže. Vravím, že som s ňou nič nemal. Ani ja. No tak čo vlastne chcete? Predovšetkým, aby ste sa chovali slušne. Chodili ste tam, my o tom vieme. Vy viete o nás. To znamená, že sme v jednom vreci. Nemali by sme sa snažiť jeden druhého utopiť.
ale jeden druhému pomôcť. Nesmú sa to dozvedieť naše ženy. Veru? Tak. Jožo, pozor! Hľadá ťa žena! Naozaj? Pomôžte mi. Nesmejte sa, zmiznite. No, jednu už máme na krku. Kde je? Kto? Vy dobre viete, poslala som ho nakupovať. Nemám čím jedlo posoliť. Ap, ťap, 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 ťap. Ap, ťap, ťap, ťap. Vôbec tu nebol. Čo? Videl som ho sem ísť. Minulú nedeľu. Pred pol hodinou. Tak kde je? Poviete mi to? Určite tu bude. Nerobíš si zo mňa blázna? Veď vám vravím, pred chvíľou tu ešte bol. Hádzať nebudeš. Tu má každý právo hádzať guľami. Nechaj ho. Ó, pardon. Čo sa tu robí? Podložili mi nohu. Máme rozohratú partiu. A nič nemáte rozohraté. Veď ja si ho nájdem. Čo ste tam robili? Čo ste tam robili? Povedal si niečo? Čo ste tam robili? Nepočujem. Ono hlucho. V ktorom ročníku ste boli? V 3. To už sa patrilo doštudovať. Lesníctvo je najkrajšie povolanie. Na budúci rok budem pokračovať. Potom vás do ničoho vážneho nebudem hnať. Teraz vás dám k ženám, čo sadia horu. A nič si s nimi nezačínajte. Vo vašom postavení sa človek nesmie zhadzovať s každou sukňou. Dám si pozor. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Ženy, s vašou prácou som nadmieru spokojný. Mám však iné naliehavé povinnosti. A tak ďalej budete pracovať pod vedením tohoto fešáka. Dobré ráno. Je to budúci lesný inžinier. Vo veciach sa vyzná, takže s dôverou sa môžete naň obracať. Prajem vám príjemnú spoluprácu. Ej, ženy, poďme robiť. Ja by som radšej s flintom chodila po lese ako s motikom. A ja radšej s pešákom. So Zlatkou je to pravda. Lietate v tom aj vy. Pst, tichšie. Takú vec môžu proti mne zneužiť. So Zlatkou som nič nemal. Prosím ťa, povedz aj ostatným ženám, aby mlčali. So Zlatkou sa to dá do poriadku. Pán Polesný, vy sa na mňa hneváte? Prečo by som sa hneval? Ale zahraniční poľovníci neprišli, takže hostesku na teraz nepotrebujeme. Keď to bude aktuálne, prídem. Prídem za tebou. No? Dobrý deň, pán doktor. Som rád, že som vás stihol. Hádam, nie ste marod. Sadnite si. Ďakujem. Kdeže by marod? Pochádzam z dobrého koreňa. Pán doktor, môžem sa vám s niečím zdôveriť. Ako chlap chlapovi. Samozrejme. Oženil som sa sotva 20-ročný so spolužiačkou. Mal som ju rád. Aj teraz ju skutočne veľmi vážim. A hoci nemáme deti, nevedel by som ju opustiť. Spočiatku nám to klapalo, ale
naraz. Mám veľa povinností a ona... Pán doktor, ona má veľké nároky a ja... Viete to pochopiť v jej rokoch? Sú také žiadostivé typy. Ale že by... Vaša pani? To si neviete predstaviť, pán doktor. Nemá so mnou uznanie. Iba vy mi môžete pomôcť. Ja? A ako? Vystavte mi potvrdenie, že už nie som chlap. Nie som sexuolog. Ona sa v tom nevyzná. Prosím vás. Bude to len pre vás. Samozrejme. Dobrý deň. Serus, serus. Dobrú chuť. Vraveli ste niečo? Dobrú chuť! Napodobne. Dajte si. No. Ide o takú vec. Musíte ma z toho vynechať. Prečo? Tu je to čierne na bielom. No, čo je to? Lekárske potvrdenie, že už dávnejšie nemôžem. Dúfam, že to ostane medzi nami. Pán Polesný, sme zvyknutí, že nás niektorí chytráci chcú oblafnúť. Ale my sa vieme brániť. Poď. O hodinu sa tu stretneme. Koho pretneme? Polesného! Cesty, uhnite. Moment. Sviňar, videli ste to? Muselo sa stať niečo v hore. Voľačo vážne. Tisíce chlapcov sa chcelo dostať na medicínu. Ale my sme chodili po úradoch, aby si sa tam dostal ty. A teraz sa s teba vyklú zradca vlastných rodákov. Pekné. Čo vlastne chcete? Prečo si Polesnému vystavil to potvrdenie? Ja som nič... Chce sa vyšmyknúť z platenia alimentov. Ak v dačom lietate, tak vám nepomôže nejaké potvrdenie. Zoberú vás do nemocnice. Otcovstvo sa zisťuje krvnou skúškou a genetickým porovnávaním. Dozvedia sa o tom doma. Trvá to niekoľko mesiacov. Tak čo? Dozvieš sa. Poďte sem. Všetci. Pán Polesný, ak vám ešte niekto jednu nevrazil, tak v tejto chvíli máte k tomu veľmi blízko. Čo ste to povedali? Takto sa nedohodneme. Stojte. Čo to je? Potvrdenie, že si impotent. Ja? Nechcete sa presvedčiť? Ja vám verím. Urobili ste zo seba blázna, keď ste šli za doktorom a povedali mu, aby vám pomohol. Pomôcť si musíte sám. Všetkých nás zoberú na pozorovanie do nemocnice. Ale keďže my všetci máme deti, povedia, že už je na čase, aby ste nejaké chovali aj vy. My budeme mať doma peklo, ale vy sa alimentov nezbavíte. Naozaj som s ňom nič nemal, no. Už sme si to vysvetlili. Čo budeme robiť? Musíme jej nájsť ženícha. Ženicha? A koho? Uvoľnila sa vám horáreň. Sľúbte ju Dominovi.
keď sa ožení. Domino. Domino! Domino! Domino. Rozmýšľal som o tebe. Koľko máš rokov? 36. Joj, 36. A nezdá sa ti, že robiť manipulanta v tvojich rokoch je málo? Pomôžem si. Bez známosti sa nikam nedostanete. Ale čo by nie? Si mladý, mocný. Uvoľnila sa nám horáreň na Dubinách. Ale počkaj. I keby si sa oženil, možno by môj návrh prešiel. Mamu pôjde so mnou. Tvoja mama je už stará. Ale aká je mocná. Mocná. Ale vieš, ako sa vraví. Človek je dnes mocný a zajtra vystrie kopytka. No, bez mami ja nikam nejdem. Do horárne patrí mladá horárka. Domino, porozmýšľaj o tom. Jaj, ten je tvrdý. Končíme! Domino, poď si s nami zahrať karty. Mám robotu. Ja, 10 minút ťa nezabije. Čo chcete? Prečo tak chladne? Bolestný nám povedal, že ti chce dať horáreň. Takú príležitosť nedaj ujsť. Chce, aby som sa oženil. No tak sa ožeň. A urob to čo najskôr. Vieš, čo je to mať každý deň a každú noc po ruke ženu? Nedávno som sa o tom presvedčil. Jašterček ešte teraz dobre nepočuje. Poď. Čo to vraví? Aby si dal prepláchnuť uši. Bol som, doktor vraví, že to prejde samé. Samé! V manželstve sa vyskytne všeličo. Sem tam padne aj ostrejšie slovo. Ale manželstvo je vždy istota. A deti... Ty ani nevieš, čo je to vziať dieťa na ruky. Ale viem. Sestry, chlapec mi ocikal nový oblek. Od vlastného dieťaťa aj taká vec vonia. Veru tak. Tak voňajte. Tú partiu s vami hrať nebudem. Počkám vás na železnáku. Toho na žembu nedostaneme. Dostaneme. Ale treba ísť na to s inteligenciou. My Slováci neženíme sa so ženami, aké nám pasujú. Berieme si tie, ktoré najviac ľutujeme. Ale kto nás poľutuje? Hej, poluje. Polesných je sviniar. Žiť so ženou, ktorá sa k tebe nehodí, to je ako zobrať si na seba kríž a trpieť do konca života. Nemá to v hlave v poriadku. Ani si nepamätá, čo povie. Po ničom som tak netúžil, ako aspoň raz sa dostať k žene, ktorá by mi rozumela. Povedal mi, aby som mručal a potom do mňa spustil. Chlap, ktorý sa sproste oženil, nemal by sa už o nič pokúšať. Hej, veru, je to svinia. Niekto ide. Pst. Poďte ma zastúpiť. Musím ísť von. Zvon?
nedávajte nikomu nič. A hlavne nepúšťajte nikoho k pokladni. Keby ma niekto hľadal, že hneď prídem. Dobre, dobre. Staska. Fero, prestaň. Čo robíš? Niekto nás uvidí. Neuvidí. Staska. Keď zavriem krčmu, budeme mať čas. Dobre, počkám. Počkaj. Ale potom pôjdeš ku mne. Dobre? Naši odcestovali, máme k dispozícii celý byt. Poď, pokračujeme. Poďme. Stáska, kto ťa tak oprel? Bacha, moje. A to je za čo? Že ma vodíš na takéto miesta. Veď si sama chcela, nie? Ty... Už si skončila? Hej, s tebou. Šomár. A ty si bláznila Dora! Dora? Tak toto si nenapravíš ani na kolenách. Už si s tebou nič nezačnem. Ani s jednou slobodnou. Nevedia, čo chcú. Budeš musieť veľa krútiť hlavou, aby si našla seberovného somára. Vstávaj! Vstávaj! Poď sa pozrieť na ulicu. Čo? Kam žil tvoj otec? Prepadne sa od hanby. Prihliadni, Čo je tu? Poďte domov. prihliadni. Prihliadni. Poďte preč, poďte preč. A vy? Slečinka, čo robíš? Vyznite rýchlo. Slečinka. Čo myslíš, Karči? Ozvú sa ženy na inzerát. Že či? A koľko? Lenže z 50 iba jedna zavoľa, čo stojí. Keby sme napísali dvaja, skôr by sme ich prekukli. Skús to. Dvaja pekní, dobre situovaní mladíci, rozvážni, so slušnou perspektívou v zamestnaní, vážne sa zoznámia s dobrými, pracovitými dievčatami. Značka, čím skôr. Nie. To nie je ono. Ak napíšeš s pracovitými dievčatami, tak sa neprihlási ani jedna. Pracovitými vynecháme. A dobrými treba nahradiť peknými. Každá si o sebe myslí, že je pekná. A ešte tam pripíš dvaja vtipní mládenci s vlastným párom. Vlastným autom to by ešte šlo, ale vtipný. Ja si nezapamätám ani jeden fór. Čo sa bojíš? Najskôr ich pripijeme. Potom mi bude všetko smiešne. Aj to, že mám fúzy. Počkaj! No, dobre. Hýbaj. Čo to robíš? Vypni. A nechajme to páť. Domino, počul som, že vraj sa ide ženiť. Veľmi správne si sa rozhodol. Do horárne potrebuješ súdcu ženu. Viem o takej. Prečo mi chcete radiť? No, sme predsa kamaráti. A roky sme spolu robili. Ochraňovali ťa. Bránili. Pomáhali. Kedy to bolo? No, keby to bolo treba, tak by sme to urobili.
Ty si sa nikdy nebil. Tebe nebolo treba pomáhať. Ale pripravení sme boli vždy. No, to poznám. Vypij si. No. Jašterčia kúpil, že sa mu v ušiach uľavilo. Čo? Čiapku. Á. Hej. Ktorú ste mi vybrali? No. Zlatku. Zlatku? No, čo je chýba? Dievča aj do koča, aj do voza. Dávno po tebe pasie. Čiapko, áno. Ale Zlatku si nechajte. Nechce. Usmievajme sa. Čo ťa trápi? Zas napísali, že si. Najdi si ženu. Domino. Ahoj. A ty ho by neodhováraj. Ale ja? Ja, že ho odhováram. Prišiel som vám ukázať svoj viacúčelový vynález. Oheň sporáku vám rozložím z 3 metrov. Aby si nám nepodpálil chalupu. Nebojte sa. Mám to overené. Jasné. No. Hej. Vyúdiš nás. Parči, tebe chýba otec. Nemá ťa kto byť. Včera fungoval. Už si čo jedol? Ešte nie. Pokazil sa mi otvárač konzerv. Úžasný vynález. Vymýšľali sme ho spolu s Dominom. Mali by ste sa oženiť. Nebudete mať čas na vymýšľanie z prostosti. Čo nového? Prišli odpovede. Taká kopa. Doktorky. S doktorkami si nezačínajme. Takú doktorku hocikedy zavolajú k chorému. To by sme nemali súkromie. Kaderníčky. S kaderničkami to máš ako s doktorkami. Zafúka vietor a už máš žien plnú izbu. Ukáž. No. Kuchárky. Kuchárky? A vieš, že by to šlo? Tiež si myslím. To by bola úžasná vec. Mať každý deň teplú stravu, čo? Môžeme to skúsiť. Ešte tu máme 2 servírky. Pozveme ich sem? Chcú sa s nami stretnúť v nedeľu v Diamant bare. A to už bude mať opravené auto. Čo ty na to? Koniec koncov? Prečo by sme nevyskúšali aj servírky? Kuchárkam napíšeme, aby prišli v sobotu a v nedeľu sa vydáme za servírkami. Funguje. Ako si sa rozhodol? Beriem. Teda sa bude ženiť? No, budem. Ale nie zajtra. Ukáž tú adresu. Počkaj. Číslo domu 120. To bude tam, dole. Mali nás prísť čakať. Napísali sme, že prídeme neskorším spojom, ale ty si vždy nedočkáva. Chcela som si to tu najprv obzrieť, čo ak sa sem náhodou vydám. Hej, počkajte! Prosím vás, neviete, kde tu býva... ako sa volajú? Moment. Hej, Karol Tarambula. Karol. Sadaj. Hej, a vy ste kto? Sadni si.
A poď, no. No, sa dá. Ohni. Držte sa. Sadni si. Ako ste vedeli, že prídeme skôr? Chodil som ku každému autobusu. Vy ste Domino? To sa dozviete neskôr. Vľavo je kúpeľňa. Vpravo záchod. Cíťte sa tu ako doma. Ja idem pre kamaráta. Tak čo? Čo je? Kde sú? No, neprišli. Domino. Ale káči. Ale čo ja? Etela. Káči! Čo to robíš? Spamätaj sa, no! Čo robíš? Poplach. Čo je? Spamätaj Nekajú. sa! Vyšli nám zásoby. Zložíme sa vám. Stačilo. Fuj. Ešte sme ani nevečerali. Ani my. Ak vie niekto v tejto domácnosti variť, tak to sme len my dve. Večera to je moja starosť. Variť síce neviem, ale viem sa o večeru postarať. Čo? Domino, počkaj. Čo? O chvíľu tu bude rok hojnosti. Karči! Kuchárky sú veľmi povrchné. Aj do jedla všeličo namiešajú. Preto je na svete toľko rakoviny a infarktov. Zajtra pôjdeme za servírkami. A tie sa možno spoľahnúť. Ožrani si k nim veľa dovolujú. Každá chce z kaviárne ujsť a vydať sa. Poznám jednu, ktorá sa vydala len preto, aby sa zbavila kaviárne. Ozaj, tie servírky napísali, že sa v bare spoznáme podľa červených klinčekov. Červené klinčeky? No. No a? Ženy, ktoré majú rady kvety, nemôžu byť zlé. Prišli. Zmeškali spoj. Alebo si pomýlili autobusy. Petro, napísal si to dosť nejasne. A naša dedina nie je ani na mape. Choď otvoriť. Ja? No choď. Už. Čau, Domino. Vy niečo oslavujete? Veď to sú priam lukulské hody. Balantán. Čo oslavujete? Meniny. Meniny? A čie meniny? No, predsa moje. Ty máš dve mená? Prečo by som mal mať dve mená? Lebo dnes je Viery. Mám birmovné meno. Vieroslav. A gratulujem. Ja tiež oslavujem. Prišla mi návšteva
naši sú na dovolenke. Nemohli by ste mi niečo požičať? Môžeme. Ale všetko riadne zaplať. To je samozrejme. Tak zaplať. Ďakujem pekne. Ste ohromní. Rýchlo nakladaj. Aspoň sa nám to nepokazí. Ďakujem pekne. Saláma a vajíčka. Ešte tam ostalo. Karči, bohovské. A nezabudnite mi to spočítať. Zajtra sa vyrovnáme. Čau. Vieroslav. Čau. A nespadni. Máme šťastie, aspoň sme sa všetkého zbavili. V tých zákuskoch nebolo maslo, ale obyčajný margarín. Roštenka je falošná. Nejaký balantajn, ale obyčajný štok. Ten vetroplach na nič neprišiel. Na čo si nás zavolal? Videl som tých dvoch bláznov odchádzať autom. Asi sa išli zabaviť. No, s kuframi. Čo, oni odišli s kuframi? A keby ste videli, za kými. On nám chce utiecť. Chce? Už utiekol. Vlastný patent? To môžeš urobiť aj lopy. To teda, hej, to sú popruhy zo stíhačky. Vymenil som ich za 3 karbitky. Ak chce zdrhnúť, tak ho môžu zastaviť jedine SMBáci. Počkaj. Bez Karčiho Domino nikam neujde. Olšanský bude musieť zohnať Karčiho, aby opravil elektriku. Jasné? Ale veď elektrika funguje. Funguje. Ale dokedy? Spýtaj sa. Prosím vás, kde je tu WC? Záchod. 0-0. Tam. No, vidíš. Tam nie je, to je pre ženy. Ja veď viem. Tu je. Smeješ sa. Radši keby si mi to bola prišiela. Haló, šéfe. Voľa čo sa chystá? Objednali ste údržbárov? Nie? Prepáčte, už tomu rozumiem. Tak čo? Páni cestujú? Áno, cestujeme. Do baru. No v tom prípade vám to veriem do úschovy. Koľko? 100 korún. Klinčeky. Červené klinčeky. Zabudli sme ich v aute. Počkaj. Kvety už nikde nezoženieme. Zohnali by sme na cintorín. No, to nemyslíš vážne? Bojíš sa? Á, k určitým veciam mám úctu. Ráno vrátim. Edison, bol som si zariadiť školu. Povolia mi opakovať ročník, ak ma nezavolajú skôr vojaci. Nepožičali by ste nám peniaze? Aha, požičiame. No, výborné. Ale najskôr nám zožeň kvety. Kvety? Aké kvety? Červené klinčeky. Tá kytica je dobre? Moment. Choďte preč. Pravda, že je to dobré. Kto je prosím na rade? Ten sviniar ukradol rúžové klinčeky. Nevadí, prefarbíme ich. Ako?
Z nosa sa mi ľahko pustí krv. Stačí, keď ma trocha udrieš. No udri, ako chceš byť horárom, no. Streliť z pušky, to je iné. Udri, lebo prídeme neskoro, no. Prečo ho biješ? Je to tvoja váha? Si ako rebrík a on ako pol makarónu. Nehambíš sa, keď sa chceš byť s malými, začni si so mnou. Ale veď to bolo len tak. Len tak. Tak. Aj to bolo len tak. Skáči. Rýchlo, keď tečie. Ako pravý. Prima. Aha. To budú oni. Tie? Samé sedia pri stole. Ja si myslím, že sú to tie, čo sa maľujú. Ale nie. Čakajú nás. Poď, ideme. To je. To budú tieto. Tieto. Berme tieto, sú staršie. Lepšie k nám pasujú. Dobrý večer. Dobrý večer. Nekúpime. Čo som ti povedal? To budú tie druhé. Dobrý večer. Dobrý večer. No, už sú tu. Máte tu voľné? Máme tu rande, nie? Áno. Hodinu na vás čakáme. Mali sme karambol. Aký karambol? No nie, aký karambol? Zrazili sme sa s trabantom. Áno, hej. Vy ste prišli na bicykli? Na akom bicykli? No, My sme prišli na riadnom aute. Dovolte mi, aby sme sa predstavili. Volám sa Domino Dominka. Mája. Kety. Karol Tarambula. Máte starosti? Ak sme mali nejaké starosti, tak s kvetmi. Kvety patria do vázy. Vodu! Vodu? Vodu nie. My sme poverčiví. Keď chceme, aby nám niečo vyšlo, strčíme si kvety do vrecka. Do vázy patrí celá kytica. Čo je? Hlavu ti odkrútim. Čo to robíš? Zabijem ťa. Otvor. Prosím, nech sa páči váza. Dáte si. Objednaj držkovú. Držkovú si môžete dať na stanici. Čo by ste nám mohli odporúčať? Samozrejme, máme tu rôzne špeciality, napríklad špeciality azijskej kuchyne, kung pao, alebo švejču žu, biftek s broskyňou, prírodný telací rezeň, bravčové rebierko, naša špecialita labužnický toast, slovácky špís, navyše špeciality majstra šéf-kuchára. Nech vyberú dámy. Ja si dám kung pao. Kung pao. Ako dezert šodo. Šodo. Omeletu šatobrian a to je všetko. A vy? Ja si dám to isté. A ako dezert sacher so zmrzlinou. A vy? Čo máte hotové? Segedínsky guláš špeciál. Tak si ho prosím 2 razy. A duplovanú knedlu. Tak. A napitie? Whisky. Ale tu black and white, áno? Black and white. My tiež. Páni tiež. Vieš, čo to bude stáť? Prosím.
Pripáliť. Prestaň. Pozor, dámy, nastupuje technika. Čo to robíte? Schovajte ten plameňomet, lebo nás vyhodia. Vlastný vynález. To nič. Vyletí z toho aj 3-metrový plameň. Ak to uvidia vojaci, zoberú vám to. To je pre nás. Máte šťastie, že nás tu poznajú, inak ste na ulici. Počkajte. Aj toto. Dajte tu whisky. Piť. Vy ste mi dali. Slabé. Dobrú chuť. Dobre to je. Tak čo, chlapci? Neštrngneme si? Môžeme. Tak čau. Čau, čau. Hello. Ideme si zatancovať. Nič vám to nehovorí. To je. Domino. Ideme tancovať. Som hladný. Dojeme to až potom. Tak poď. Smiem pro... Ale smieš. Poď. Už ste niekedy tancovali? Áno, so susedovým dievčaťom. To už bolo dávno, čo? Chodila do gymnázia. Keď priniesla horšie známky, tak musela so mnou tancovať. Nič. Mája, keby ste vedeli, bude mať obrovský revír. A horáreň s červenými škrydlami. Až k oknám chodia jelene a medvede. Tak tancuj. Už ste niekedy strieľali? Au! Nestrieľala, ale zastrelila by som každého, kto mi vstúpi na novú topánku. Domino. Domino? To je o mne. Takýto rytmus. Poďme radšej jesť. Aspoň dojem. Au. Ukradli nám guláš. Vykašli sa na guláš. Hlavná vec, že sme ich navalili. A sadni si, aby nás nezbadal ten zabijak. Áno, áno. Dobre to je. Chcete ochutnať?
Čo je? Nič, my sa poznáme. Nepoznáme sa. Poznáme. Nepoznáme sa. Tak sa zoznámime. Hello. Čo chcete? Hoď. Puzo, počuješ? Puzo! Odpál ty pol makarónu. Gorila vypasená, puzo, lebo zle vidíš. Ale páni. Horíš? Ty si ma polial pivom. Svina. Poďme záverečne. Zoberieme od čašníka piatiku, počkáme vás na ulici a pôjdeme k nám. Ale nesmiete si to zle vysvetľovať. Robíme to iba preto, že ste nám sympatickí. Sme slušné dievčatá. Čau. Čau. My to vieme. Účtujeme, páni. Tak čo sme to mali? Neprídu. Prídu, veď slúbili. Do rána nebudem čakať. Koľko si platil? Prečo sa pýtaš? Som zvedavý, o koľko korún nás obtiahli. 820. 2 koruny a 10 halierov som dal Tringelt. Tringelt si mohol ušetriť. Keď sa to tak vezme, mali sme šťastie. Ten boxerista ma mohol zabiť alebo dokaličiť. Peniaze zarobíme, ale vypichnuté oko, odtrhnutú nohu alebo ruku. Tu ti už nikto nevráti. Zo všetkého najväčšiu cenu má zdravie. A ja si myslím, že sme mali šťastie. Čašničky sa s kdekým stretávajú. Mohli sme niečo nachytať. A okrem toho pil som a nikto nás nechytil. Olšanský. No, a teraz prídem o šoferák. Stoj! Boli sme s Dominom v Diamant bare. Za dievčatami. A pili sme Black and White. Vy s Dominom, vy ste nikdy nepili Black and White a za dievčatmi ste už duplom neboli. Mňa nezaujíma, že spolu chodíte. U nás nie je trestné. Chcel som vás iba varovať. Hus vletela do elektrických drôtov. Ležia tu na zemi. Krajský elektrikár mešká a ja tu trčím od večera. Keby som bol vedel, že sa vrátite, tak ho nezavolám. Ale povedali mi, že ste zdrhli. No, choďte. Opatrne. Hej, počkaj! Máme balík pre Domina. Stoj! Doruč to Dominovi. Ak už išiel do roboty, daj jeho materi. Čo je to? Neviem, dal nám to jeden chlapčisko. Vyzeral veľmi pochybne.
Chlapi, nie je v tom dáka čertovina. Ale... Môžem sa pozrieť? Sa nesmie. No a čo? Pozri. Náušnice. Na čo sú Dominovi náušnice? Teplí si to posielajú. Ten chlapčísko vyzeral ako slečinka. No, slečinka. Prečo ste mu to nedali radšej sami? Ponáhľame sa. A povedz aj jeho materi, aby vedela, čo je vo veci. Ha, ha. Pozri, čo ti prišlo. To je podvrh. Podvrh, nepodvrh, celá dedina sa ti smeje. Prečo sa neoženíš? Mama, na to, aby sa človek oženil, potrebuje nevestu. Teba, Variu, žiadna nechce. Všetko má svoj čas. Aj ženba. Keď niekto to chce urobiť neskoro, ako by zmeškal správny vlak. Si dobrý chlapec a to je najdôležitejšie. A prihovorila som sa Staske. Akej Staske? Krčmárke. Medzi rečou naznačila, že by si ťa zobrala. Tá predsa chodí s Ferom. Rozišli sa. Je to obyčajný pochábel. Ale či ma má rada? Manželstvo je vec charakteru. Niektorí ľudia od ľúbosti ani nevidia. Zásnuby majú v Budapešti, na svadobnú cestu idú do Benátok, ale po roku sa rozídu. Nás s tvojim otcom spojili role, ale som mu verná aj po smrti. Staska by to možno urobila z trucu. Časom by si zvykla. Dobré ráno. Dobré. Dobré ránko. Domino, poď sem. Dobré ráno. Tak, ako si sa rozhodol? Žením sa. No to je dobré. Hneď zajtra pôjdem na lesnú správu po kľúč od horárne. No a kedy to bude? Staska to chce čo najskôr. Kto? Staska. Aká Staska? Jej starého otca poznáte. Chlapi, pozrite! Je vám zle? Choď preč! Čo je? Choď preč! Skoč po vodu! Pán Polesný, čo vám je? Ako ste to zariadili? Veď on si berie Stasku Kopečnú. Čo? To povedal. Zaskočte ma. Idem do dediny. Stasku si nezoberie. Nikdy. Staska. Počul som, že sa ideš vydávať. Kto je ten šťastlivec? Domino. Domino. Veď si chodila s Ferom. To je už minulosť. Počuj, Staska. Za tebou by sa obzerali aj v Prahe. Mohla by si sa vydať aj za doktora. Ja ti žičím. Veď sme napokon skoro rodina. Koľko máš rokov? 25. A Domino? Neviem. Možno aj 40. Nevyzerá na toľko. Nevyzerá, lebo sa pestuje. Ty to nevieš. Pudruje sa, maluje si pery. To nie je chlap. To mi neprekáža. A čo deti? Vari si nemyslí, že ich nosí bocian. Prečo bocian? Fero povedal, že si už začne iba s vydatými. Keď sa to dozvie Domino, zastrelí vás duplovkou. Kto nemôže, ten nevie ani žiarliť. Pravý opak.
raz jeden horár vykastroval čierneho drozda. A ten potom ostatným samcom vyďobával oči. Stáska, ak je niekto pre teba, tak je to Fero. Domino je pochybený. Keď mu zomrie mať, čaká ho žobrácka palica. Ver mi, Fero je poriadny chlapec. Snaž sa s ním zmieriť. Stalo sa dačo, keď si v dedine. Úraz. Stáska padla na hlavu. Chce si vziať Domina. To, čo robí Stáska, to ani decko neurobí. Čo robí? Má záľubu v podpaľovaní. Čo môžeš očakávať od takej ženy? A čo podpálila? Šúf slamy. Šúf slamy? Hej, dnes šúf slamy, zajtra horáreň. Keď zistia, aká je to žena, ani horáreň ti nedajú. Prečo nepopýtaš o ruku takú Zlatku? No, vidíš. Lázničku si nikdy nevezmem. Nikdy! No čo, Zlatka by si ťa aj tak nevzala. Veru! Takú slečinku. Ty baba! Zlatka potrebuje chlapa. Dajte mi pokoj. Sobotu mám zásluhy. Drizni! Do chomúta so Zlatkou nedostane. Dostane. Ináč sme stratení. Pôjdeš s Hurdišom za Ferom. Zajtra o 7:00. Presne o 7:00 musí trúbiť pred Staskyným domom. Čítaš, alebo piješ? Pijem. Otec je doma? Nie je, zajtra ho nájdete v robote. Ide o takú vec. Staska si kvôli tebe skoro vzala život. Tak. A teraz sa zo zúfalstva zasnubuje s Dominkom. Staska nevie, čo chce. Žena je taká, ako ju urobí muž. Veď ty si obyčajný pobehaj, máš vale iba motorky. Pôjde za Staskou a ospravedlníš sa. Čo sa vy do toho miešate? Sme jej rodina. A odkedy? Ty si myslíš, že keď sa niekto topí, zachraňuje ho iba rodina? Vyzvedali ste sa na otca, príde zajtra, dovidenia. Máš známeho fotografa? Prečo, čo je? Ja sa málo kedy nakúrim. Ale keď niekto jedná ako ty, potom sa nakúrim a stojí to za to. Neželaj si, aby som ťa zobral do pácu. Lebo sa budeš musieť nanovo odfotiť do občianskeho preukazu. Nechaj ho. Je to dobrý chlapec. Presne o 7:00 sa vystrojí za Staskou. Budeme ťa čakať pred bránou. Ak to neurobíš, budeš sa musieť vysťahovať hodne ďaleko. Kde ťa nenájdeme? Stáska. Pripíme si. Ešte nie? Ešte nie. Idú ti. Idú. Stoja. Zmeškáme. Poď hore. Zadaj. Dobre. Nehodia sa k sebe. Dostaneš teda horáreň. Bolestný mi to slúbil. Len čo sa ožením. Má rád samotu. Co? Bolesný mu slúbil horáreň. Čo? Horáreň. Never mu ani slova. Je to cigáň. Veru, na toho si treba dávať pozor. Tak. S horárňou nerátaj. Tak. Je to sviniar. Jeho slovo je ako kuracie ovienko. Už máš dosť, Jano. Zatrúp. Zatrúp. Zatrúp sám. Zatrúp.
Dobrý. Čo trúbiš? Nepoznáš vyhlášku? My ho tlačíme a on si vytrubuje. Chuligán! Tak sa mi vidí, že si pil. Pôjdeš so mnou. Budeš fúkať. Postrážime ho, aby sa nezabil. Motor. Dobre, postrážte ho. Hneď prinesiem balón. No. Pozri, čo Dominovi vypadlo z vrecka. Púder? Slečinka. Počkaj. Nikam nepôjdeš. Starý. Zadaj, nevedel si to počkať. Naštartuj. Rýchlo. Poď, nemôže. Rýchlo. Staska, vrať sa. Vrať sa. Aj my sme boli mladí. No. Nehnevaj sa, Domino. Ťahajú to za starou láskou. Stasku to bude raz sakramentsky mrzieť. Fero je obyčajný vetropláha, ľachtikár. Mne a Karčimu je dlžný 300 korún. Vyrastal bez tvrdej ruky. Otec stále v cudzine po montážach. Posílal mu síce japonské tranzistory a magnetofóny, ale tie ho nemohli vychovať. Rástol ako hruška v poli. Krivo! Príležitostne sme mu síce naložili, ale príležitostná bitka je ako dáž nepravú chvíľu. Viac škodí, ako pomáha. Fero to osprostel. So somárom je život ťažký a dlhý. Taký neudrží ani korunu, uvidíte. Raz pôjde popýtaný. Ale Domina čaká kariéra. Dostaneš horáre, Domino. Vieš, že som v odboroch. A odbory, keď sa do niečoho pustia, budeš aj polesný. Oni budú mať motorkára. Poď, viac tu nemáš čo hľadať. Stalo sa. Nám jediným záleží na tvojom šťastí a spokojnosti. To je tvoj najkrajší deň v živote, Domino. Prevízlej žembe, to je ako vyhrať na športke. Vy ste moji jediní kamaráti. A ešte Karči. Ďakujem vám. Poď, musí sa vyspať. Aj my sa musíme vyspať. A zajtra pôjdeme k Zlatke na pýtačky.